kolegovia, priatelia, napriek drobným zádrhelom môžem túto akciu považovať za úspešne ukončenú. No ale nevyhnem sa určitým kritickým poznámkam. Napríklad tento debil Šaňo, tento... No, Boborovský, stačí, dobre, nechaj toho chlapca na pokoji. Ďakujem, pán kapitán. Boborovský, tebe nikdy neodpustím, že si videl moju ruženú holu. Šepko, tak to si neodpustím ani ja. Nikdy v živote. Tak, takto. Zasmiali sme sa, aj sme sa pourážali, aj sme sa obžrali, aj sme dačo spolu zažili, sme si vypili, no ale na čím už je nám treba aj vrátiť sa do našich civilných zamestnaní. Či? Strýko! Strýko! Kamže kam, Karol? Strýko, dobrý deň. Ja som len chcel ísť nazad do mesny, lebo už ma tam čakajú a nové salámy doviezli. Vydrž ešte chvíľku. Chcem vám všetkým niečo oznámiť. V posledných dňoch ste všetkých presvedčili, teda až na malé výnimky, že vaše osudy si zaslúžia, aby boli spojené s prácou v policajnom zbore. Týmto vám slávnostne oznamujem, že ministerstvo vnútra dnešným dňom obnovuje činnosť vášho policajného oddelenia. Náčelníkom vášho policajného oddelenia sa stáva Karol Húrka. Ale ja nemôžem. Veď ja sa musím vrátiť do mesny odrobiť to manko. Karol, mám ti pripomenúť kapitolu Izaiáš 5/12. Pán generál, ale prečo? Prečo má byť Karoli šéfom? Veď kapitán môže za to, že sme sa znova dali dokopy. On si to zaslúži? Veď pozrite. Prieverný policajt. Ľahko ovplyvniteľný. Ideálny kandidát na náčelníka. Že, šéfko? Niečo na tom bude. Súhlasím. No, keď už ma toľko prehovárate a tlačíte na tú chvíľu, no, mne neostáva nič iné, len teda naozaj byť tým vašim kapitánom a nekaziť vám radosť. Pozor! Herr generál! Ďakujem. Karol. Tak. Chvála Bohu. No, tak teraz už by naozaj bolo, hádam, aj na čím tájsť. A Karoli, naozaj si to nechceš rozmyslieť? Predám rikšu a splatím tvoje manko. Čo? Ale... Karoli, až keď mi znova začalo chutiť jesť, som pochopila, aký bohatý vnútorný život si viedol. Karoli, ak odídeš, stratím v tebe svoj vzor? Bochop. Kajo, nech bolo medzi nami čokoľvek. Vždy som ťa mal rád, ako svoje jednovaječné dvojča. Neodchádzaj. Ale nebuď musím. Debil. Tak dobre. Zostane. No. No.